Poslednú dievčenskú kategóriu dievčat do 14 rokov. Poprosil by som, na 7. mieste máme dve hračky, Dominiku Plačkovú a Kamilu Šmiesterovú. Gratulujem. Dominika. 6. miesto Ema Majerová. 5. miesto Lea Psocíková. 4. miesto Petra Deverová. 3, ktoré postupujú na treťom mieste celkovo Viktória Obročníková. Ďakujem, Viktória. Pretože na prvých dvoch miestach mali hračky rovnaký počet bodov, aj rovnaké pomocné hodnotenie, aj zájomná partia skončila remizou, museli hrať dodatkovú partiu v bleskovom šachu. A vlastne tá určila poradie. Víťazkou z kategórie sú obidve, hej, aj Stelka Čarnecká, aj Eliška Machočáková, ale pomocná partia rozhodla o tom, že predsa len druhé miesto Eliška Machočáková. A víťazkou sa stala Stelka Čarnecká. Nie, ja hovorím, že on je prvý, ale druhá partia rozhodla.